Je tu záver. Federica Brignóneová. Bojujúca o 12. víťazstvo v obrovskom slalome a 27. celkovo. Wow. Zatiaľ veľmi radosť sledovať zatiaľ. Niet, čo dodať. Úla vnútorná Podobne opäť. ako v prvom kole, opäť to zvládla. Tak to je neuveriteľné, čo dnes vyriešila Brignóneová. To sú momenty. Teraz bude riskovať ešte viac, ako riskovala doteraz. To, čo dnes zvládla Brignóneová, to sa len tak nevidí. To teda nie. Profesorka obrovského slalomu. Takto by sa dala charakterizovať. Naozaj podľa nej sa dá vyučovať obrovský slalom. Vôbec tá talianská škola obrovského slalomu je vyhlásená a Brignóneová je momentálne najvýraznejšou protagonistkou tejto školy a budeme mať víťazku. Brignóneová veľmi suverénne ovládla záverečný obrovský slalom sezóny naozaj vo veľkom štýle. Videli ste ten rešpekt, ktorý dostala od súperiek, fenomenálne druhé kolo a celkový výkon Federiky Brignóneovej. To, čo ona zvládla, tie dve záchrany na vnútornej lyži, keď by 90% pretekárok skončilo, tak ona to všetko vyriešila a navyše nestratila toľko, koľko mohla. Pokračovala naozaj v extrémnom tempe až do konca. Super výkon populárnej Febe. Víťazstvo v obrovskom slalome s poradovým číslom 12 a celkovo 27. naprieč všetkými disciplínami. Ale tu sú najväčšie dôvody na oslavy. Lara Gutová-Berámiová je po druhýkrát v kariére držiteľkou veľkého kryštálového globusu za celkové víťazstvo vo svetovom pohári a aj toho malého, ktorý už drží v rukách za obrovský slalom.